Ďakujem, že ste ma zobrali, že ste nás zobrali všetkých, ktorí chodia do Bibiany. Tak tentokrát sme mohli s vami prísť do vášho špeciálneho ateliéru, ktorý je dostupný mimochodom každému. No, veľa ľudí chodí. Sice chodia viacej na tú rozhľadňu, čo postavili na Bielenskej kotvile, ale chodí. No a že prečo sme tu a prečo to nazývam galériou? Vďaka tomu, že sme stretli vás, Jaroslava Bella Beliša, kto by nepozeral predošlé časti, keď sme sa s vami rozprávali ešte doma. Venujete sa výtvarnému spôsobu vyjadrenia, ktorý sa volá land art. Dobre hovorím? Mm-hmm. Čo by sme o ňom mali vedieť? Nie som síce kunsthistorik, ale prvý taký najvýznamnejší land art urobil Robert Smithson. Špirálu v takom solnom jazere v štáte Utah v Amerike. A to je zosnímávané jedine z lietadla, helikoptery, tam sa nikto nedostal, proste jedine kto mal jeep alebo nejaké dobré auto. No a ono vlastne, ťažko povedať, neviem prečo to vzniklo, jeho osobné tieto, ale celý ten land art vlastne vznikol akejsi skepsi voči tomu uzavretému umeniu v galériách, ako keby sa to proste im už opotrebovalo, tak potrebovali ísť von do prírody a robiť svoje nejaké zásahy v prírode. Tak bol tak napríklad Richard Long, Andy Goldsworthy, proste oni sú takí asi, teda pre mňa aspoň taký naj... Najzvučnejšie mená, hej. A súčasnejšie aj tvorcovia. A súčasne, áno, ešte stále tvoria. A správne teda chápem, že tá príroda ponúka tú možnosť cez svoje tvary, farby, materiály tým výtvarníkom vyjadriť sa a tvoriť tak, aby sme nezasahovali až tak do tej prírody, aby sme ho neničili. Takže tým pádom trošičku aj presah do environmentálneho. Áno, ona príroda vlastne stále inšpirovala umelcov, to je jasné. Či to bola krajinová alba, alebo hociaké iné techniky. Čo sa týka toho, tak áno, tá príroda proste je stála inšpirácia, chvála Bohu. Hej? Dúfajme, že to tak aj zostane dlho. No a keď človek robí, princíp je ten, keď človek príde do prírody, nemal by ju poškodzovať. Hej, chémia a tak ďalej. Takže mal by pracovať, presne, mal by pracovať s materiálmi, ktoré tá príroda poskytuje. Goldsworthy je vlastne toho príkladom, takisto Richard Long, že nezasahujú do toho. Ale na nejaké obdobie proste môžu pracovať s civilizačnými materiálmi, ale nie na dlho. Napríklad? No napríklad Christo, on žiaľ nedávno zobral, tak on do prírody zasahoval tak, že obrovské, napríklad robil celé kilometre tých dážnikov, neviem, či to poznáte, zakrýval ostrovy. Aha. Hej, alebo tak v civilizácii zakrýval budovy. Aha. No, obrovskými plachtami a vznikla vlastne taká socha. Tak to je tiež vlastne do toho, patrí do toho, do tej kategórie land artu. Umenie v prírode, ale vás asi neoslovujú tá kombinácia tých technických materiálov. Vy ste zostali teda verní čomu? No, ale áno, áno. Čo by nie? Áno? Tu na, v Dubravskom lese sú také bezdomovecké miesta, žiaľ označené tým rukopisom, že tam je proste ten binec. Tak ja som zobral také fľaše, ktoré tam zostali, odfotil som si ich pri strome a potom som ich obalil machom. Čiže vznikla vlastne taký obraz, jak to vlastne príroda si počína s tými civilizačnými odpadom, alebo nepoviem, hej. Len sa trošku orýchlili ten čas, áno, hej. Áno, áno. Ale potom som to samozrejme zbalil a odnesol. Niekedy sám vidím nejaký plasty, tak dobre, idem na hobby a... Myslím, že to už mnohí to robí. To je super. Mnohí to je robia. Skvelé, lebo tu sú také orientačné, také vzdelávacie tabule, a ktorý materiál ako zaniká. Áno, že ako dlho. Drevo, papier, kov a tak.
1000 rokov, 50 rokov, 100 450, rokov. 450, áno. Takže áno, to je áno. Veľmi dobre to urobili. Ten nápad bol skvelý. Tak to už určite vieme a myslím si, že aj mnohí počas korony, keď nechceli sedieť doma a nechceli sa nudiť, alebo prípadne chceli sa aj nadýchať, veľa, veľa ľudí sa vrátilo do tej prírody a nachádzali v tom radosť. Vy v tom nachádzate radosť, v tomto vyjadrení v tej prírode už ako dlho? A ako to vzniklo? No, ja som nebol veľmi informovaný o landarte, priznám sa, lebo na škole sme sa to neučili. To bolo proste umenie, ktoré nebolo vtedy ešte žiaduce za minulého režimu. Potom som trošku ako vedel niečo o tom. Išiel som do svojho rodiska a tam, kde sme sa hrávali ako deti, je taká skala pod tým Kapušanským hradom. A tak som ju pomaloval, pokreslil a venoval som to Johanke. Vašej dcere. No a to bol prvý landart. Vzhľadom okolností ešte tam nejakí dva hubári, teda matka s chlapcom. Počul som kroky a tak som sa zaštíril, lebo som bol ešte plachý robiť niečo v prírode. Tak som sa schoval za tú skalu a ten chlapček sa približoval a hovorí: "Mami, wow!" Tá skala, hej, pomalovaná. No potom odišli, no a mňa to, nie že to wow ma zaujalo, ale celé tvorenie v prírode, to som robil kriedou, farebnými kriedami. Jasné. Večer pršalo a celé to vlastne zaniklo. To je tá prchavosť, na čo myslím. Ano. To wow v podstate sme zažili aj my, keď sme stretli tu v Dubravskom lese váš ďalší výtvor. Ideme na to? Dobre. Teda. Ja zleziem z toho. Ja to už mám predpripravené. Teším sa. Ja. Ďakujeme pekne. Zase raz mi bolo náramne a myslím sa, že všetkým, ktorí s nami cez tú kameru mohli snímať vás. Ďakujem. Ale ešte, ak môžem, lebo sme našim divákom a návštevníkom ešte dlžný odpoveď, že čo to vôbec vzniklo? Ako to prišlo? Čo vidíme? No, to už je druhá časť vlastne. Ja som pred rokom som tu robil, som namaloval také pásy a vyzeralo to ako zebra. Ten strom sa premenil na zebru. Mňa fascinuje, keď sa veci premieňajú. To je taký menší zázrak ako keby. No a na ľudí to pôsobí, lebo tu išiel taký manželský pár starší a hovorí, že no, my sme podecestovali veľa, ale taký strom sme v živote nevideli. No a teraz tento strom vlastne, ono je teraz taká móda, tetovačiek, tak som myslel, že potetujem ten strom. Takže vyzerá to asi také tetovanie. Ale toto tetovanie asi nie je na celý život tomu stromu však? No nie, je to samozrejme ekologické, aby si nikto nemyslel, že som to robil nejakým latexom alebo nejakým akrylom. Je to čistý šedý il, ktorý dážď počasie proste si s tým poradí. A ako s tou zebrou, lebo po tej zebre už nezostalo ani stopy pred rokom. Takže aj toto zanikne. Je to vlastne to, čo som hovoril aj vo vstupe o tých obrazopádoch, čo robím. Takže vo mne je proste ten hlboký pocit zmyslu a nezmyslu, krásy a zmaru. Takže asi toto je, čo v prírode vlastne aj nachádzam, že veci vznikajú a zanikajú. Tak ako príroda sa odumiera, tak aj vzniká nová. Ja proste nachádzam, hľadám proste
Alebo ubezpečujem sa v tom, že má to zmysel všetko. Bolo to krásne. Cestou ste nám ukazovali, že ste vyrobili jednému stromu, ktorý kalamita vyvrátila. Mm-hmm. Hej. Že ste taký pomník postavili, ak sme správne pochopili, a už tam nebol aj takého ježka, ktorého možno na obrázku si vieme ešte pripomenúť, ale videli sme tiež tam pomalý prirodzený zánik. Hej. Mm-hmm. A takisto vás vidíme, ako tvoríte. A čo by ste odporúčali, keď sa to niekomu páči? Ako by to mal robiť, alebo nemal, čo by nemal určite robiť? By nemal zasahovať do prírody násilne, že proste tak, aby to poznačilo prírodu nejakou chemiou, plastami, alebo neviem čím. Takže neviem, či to je ekologický odkaz, ale je to zrobené ekologickým spôsobom. Určite áno, určite áno. V každom prípade ešte raz ďakujeme, že sme s vami mohli stráviť takéto príjemné aj mňa tešilo veľmi. A dúfam, že sa ešte niekde uvidíme v nejakej inej časti slovenskej prenádhernej prírody. A s vami sa tiež lúčime, bolo nám cťou a verím, že sa čoskoro, keď nie v Bibiane, tak v tejto prenádhernej scenérii prírodnej galérie niekdy stretneme. Dovidenia.